Vacike, No počo? a čo on od nás môže chceť? To. No, prezident Ivan Gašparovič asi. Aj počo, jaký si ty debil? Jak ja mám vedieť, čo chce od nás prezident Gašparovič? Ďuso, čo od nás chce, Ďuso. Ďuso? Víš, čo ty on môže chceť? Už je tu. Ďusi! Servus, Ďusi, nazdar. Kamarát, otvorím ti dvere, poď, no. Servus, bracho, servus. Čau, čau. Jak sa má, boss? Jak sa má, boss? Nazdar. Čau, no. Boss sa má fajn. Hej? Tak počujem. Je to tu čisté? No čo, ja neviem, kedy tu bola naposledy upratovačka, ale vyzerá to, že prach tu není. Tak, primerane, ne? Debili. Sa pýtam, či tu nejsú ploštice. Ploštice, no tak fuj, tak to zavoláme dezertéra okamžite. Rozumiem. Není to tu čisté. Na konci mesta je budova, kde si ľudia odkladajú peniaze. Však banka, ne? Banka. Ticho! Ticho, my od tej budovy máme nakresy, rozumieš? Počkaj. Ne. Súhlasím. Jakože máme všetko, víme, kde je, chápeš? One budova, ne, že kde tam sú ten bufet, občerstvenie, kancelá, to všetko máme nakreslené. Myslíš si hladný? Počúvaj. Ten ochrankár, to je kamoš, chápeš? Je ty ten máš kamošák. No! A ty ho kreslíš akože, ne? A vy tú budovu musíte urobiť, jasné? Počkaj, Ďuso, počkaj, to je ako, že ja mám postaviť banku? Takto teda, ne, do tohto ja nejdem. Ja už som silno odvykol od manufaktúrnej roboty. Ticho. V tej budove je čo? Ploštice sú tam, ne? Zavoláme dezertéra, že sme sa dohodli. Sú tam lovené, veľa. Však banka, ne? Však love. Ticho, no. No a A čo? Jaj, počkaj. my to máme akože postrážiť? To ty vole? urobiť. Rozumiem. Jasné. Máme postrážiť tie love, hej? Chápem. Vy tie love postrážite Čo ti? pre bossa, hej? Áno? No jasné, postrážime ich pre boša. Kedy? Zajtra o 9. Zajtra o 9:00 ja nemôžem, ja mám vtedy ovče kiahne. Zajtra o 9:00 postrážiť. Boss sa vás za to určite odmení, len toto musíte pre neho urobiť, jasné. Nazdar. Servus, Čau, Ďusi, čau. Ty si mu rozumel? Víš, čo myslím, že áno. Haló? Dobrý deň. Zajtra by som potreboval do jednej banky na 9:00, od ktorej má nakresliť Ďuso a má Kamaráta tam má. kamaráta tam SBS-kara poslať jedného dezertéra. Dobrý?